Sataníra, tá ťa naučí, jak cválať po poli bez koňa. Ja som počul takú teóriu, že čo bol akože, čo bola ambícia tých mimozemšťanov nás akože urobiť inteligentných. A teória je taká, že vlastne niektoré vzácne kovy sú v celom vesmíre vzácne. Hej? Napríklad máš také tie základné, že vodík, kyslík a tak ďalej, tie základné, že tie sú všade vo vesmíre, ale potom máš také tie zložité zo skupenstva, tie vzácne všelijaké, no akože aj zlato a diamant a tak, ale potom máš také tie, že kalifornium a také tie uránium a také, že fakt strašne vzácne, čo v celom vesmíre sú vás menej vzácne a že je nejaká strašne vyspelá civilizácia mimozemšťanov, ktorí proste zbierajú tie vzácne kovy po celej galaxii, alebo nevieš si ich sám vytvoriť. A vlastne robia to tak, že obiehajú planéty, kde je nejaká forma života, vytvoria, a oni úplne ináč vnímajú čas, lebo však oni možno žijú miliardu rokov každý, hej, že oni nemusia byť my, že žijeme 70 rokov a potom umreme. A že obehávajú proste planéty, kde je nejaký život, nájdú tú formu života, tú najvyspelejšiu, čo akurát je na tej planete, dajú im tú vedomie, inteligenciu, ale aj strašnú potrebu po vzácnych veciach a drahých veciach a po vzácnych kovoch, preto máme takú obsesiu so zlatom a s diamantami od nepamäti. Nechajú tú civilizáciu, čo je na tej planete, nech si tam rieši svoj biznis a hlavne nech ťaží tie vzácne kovy všetky, preto sme tak strašne obsedantní ohľadom vzácnych kovov, preto tak milujeme zlato a všetko. A potom za miliardu rokov, keď to celé obehnú, sa vrátia, vyhľadia nás, zoberú si, čo sme vyťažili a idú ďalej. Aha. Tak aj Zacharias Sitchin má podobnú teóriu, že oni potrebovali dokonca striekať zlato do svojej atmosféry, aby ich nespálilo. Takže preto, a že bolo to príliš komplikované ťažiť ho z oceánov, tak radšej si inteligentné opice na to použili. Áno, že zlato je vraj veľmi vzácne v celom vesmíre. Aha. Na Zemi je ho vraj dosť. A že to reálne tak môže byť, že proste potrebujú zlato, tak si na to našli takýchto akože opičky, že dobre, tu máš inteligenciu, pozbieraj mi zlato, ja dojdem za 1 000 000 rokov naspäť, to vtedy ho všetko vyťaž. A... Oni hovoria, že celkovo vyťažené zlato doposiaľ na Zemi bolo nejakých, že 25 metrov krát 25 metrov. Áno, že to je akože extrémne málo mi to príde. Áno, že to je, po filmoch ukazujú, že to je nezmyslé a či to je tak alebo onak, neviem. Mne sa páči teória, že vlastne, že bohovia alebo títo mimozemšťania, že oni vlastne vdýchli život zvieratám a spravili z toho akože vedomého človeka preto, aby oni videli ako pokus to, že vlastne oni, keďže majú, že sú nesmrteľní alebo čo, tak chceli vidieť, že ak sa chová vedomie, keď akože verí na smrť. Zábavka, že obmedzíme im život a dáme im vedomie, že čo urobia.